Nachádzame sa na projekte v Martine na rekonštrukcii starého železničného mosta, z ktorého sa následne ide robiť ľavka pre chodcov a cyklistov. Naša spoločnosť Scaffolding bola oslovená na montáž závesného lešenia na tomto moste. Tento most má dĺžku 56 metrov a šírku 6 metrov. Na tento projekt sme použili lešenie značky Scafom Rux, konkrétne modulové lešenie, ktoré je jedno z najstabilnejších a najpevnejších lešení, preto je ako stvorené na projekty tohto typu. Ako vidíte, toto lešenie je celé obalené v plastiku. To z dôvodu toho, aby sme ochránili životné prostredie pred únikom chemikálií, nakoľko momentálne prebiehajú práce pieskovačov, ktorí odstraňujú starú farbu a hrdzu z tohto mosta. Sme radi, že sme mohli takýto projekt realizovať na Slovensku, nakoľko máme bohaté skúsenosti s takýmito projektami zo zahraničia a dokázali sme priniesť tieto štandardy aj na Slovensko. Veľká vďaka takisto patrí našim pracovníkom, ktorí realizovali túto stavbu a chcel by som im týmto poďakovať za kus dobre odvedenej práce.